ja som si ťa vyvolil. Nie si to ty, ktorý si ma hľadal, nie si to ty, ktorý si dobrý, ale moja láska je taká, že ja som si ťa vyvolil, aby si niesol moje evanjelium. Takže Milan, priprav sa na to, že ak sa odovzdáš Kristovi naplno, tak ja prehlasujem, že Malčice spoznajú Krista, a nielen Malčice, ale každá dedina. Ja prehlasujem, že Michalov sa bude tak pokorené. Vždycky som sa modlil vzadu, vždycky sme sa modlili, aby Boh pokoril Michalovce, aby Boh zničil každú pýchu v Michalovciach, a ja verím tomu, že tá pýcha v Michalovciach je zničená a mnohí prídu do cirkvi a budú chváliť meno ten nad každé meno, že nebudú chváliť nejakú myška, že nebudú uctievať nejakú chválu, ale že budú uctievať Ježiša Krista, Pána pánov a kráľa kráľov. Bratia, ste pripravení, keď prídu noví ľudia, že budete slúžiť? Oni chcú vidieť Krista. Vieš, kde je Kristus? Kristus prebýva v tebe aj vo mne. Takže moja modlitba bola na začiatku, kedy to prišlo. Bože, prosím ťa, dovoľ cirkvi, drahý Bože, aby vyšla ešte. Dovoľ, Pane. Nemodlil si sa za rodinu, že Bože, možno som zlyhal v rodine. Pomôž mi, drahý Pane. Pretože mnohí nie sú ešte zachránení. A ja verím tomu, že Boh dal naozaj možnosť cirkvi, aby kázala Božie evanjelium. A teraz, keď sme v cirkvi, keď nám Boh polil, aby sme boli v cirkvi, aby sme boli spolu, aké si dal predsavzatie, čo chceš robiť? Boh sa ťa dnes pýta, budeš lepším človekom ako tedy, kedy bol tu koronavírus? Budeš lepším kresťanom, budeš sa viac posvedcovať pre mňa? Pretože Boh je pripravený prísť po svetu cirkev, ktorá je čistá, bezvadná, bez poškvrny. To je tá cirkev. Ty si tá cirkev. Ty a ja sme tá nevesta Kristova a Duch Svätý práve prišiel kvôli tomu, aby naozaj pripravil svoju nevestu pre Ježiša Krista. Chcem sa ťa spýtať dnes a chcem, aby si rozmýšľal nad tým. Rozmýšľaj teraz. Aké máš predsavzatie do nového života, ktorý ti Boh daroval, teba aj mne? Mnohí zomreli na koronavírus, mnohí zomreli. Mnohí či mladí, dokonca deti aj starí zomreli na koronavírus. A ty si tu, skrze Božiu milosť, si tu na tomto mieste. Skrze Božiu milosť, pretože Boh má s tebou plán. Tak čo, dáš Bohu svoj život? Dáš svoj život na oltár Boží a povieš, Bože, chcem ti slúžiť? Vieš, ja neviem, či som slúžil na 90% alebo 100%, ale ja som sa rozhodol, že tak, ako som mu slúžil predtým, že ešte viac mu budem slúžiť tohto času, pretože si vážim to, že Boh zachránil moju rodinu, že tá choroba neprišla do našej rodiny. Ale je mi ľúto tých ľudí, ktorí naozaj zomreli. Je mi ľúto tie rodiny, ktoré možno rodičia im odišli na druhý svet kvôli tomuto, čo prišlo na tento svet. Chcem, aby si rozmýšľal pred Pánom, prvý než začnem kázať. Rozmýšľaj pred Pánom a povedz, sám si daj odpovedz, čo chceš, ako chceš žiť ďalej. Viem, že niektorí naozaj majú túžbu sa vzdať každého hriechu. Majú túžbu byť slobodní. Majú túžbu slúžiť Hospodinovi, ale možno predtým si nemal silu sa postaviť a ísť dopredu, ale Boh ti hovorí. Tak ako Peter sa topil a Ježiš Kristus mu dal svoju ruku a podvihol. Možno potrebuješ dotyk Boží. Možno potrebuješ uzdravenie. Možno potrebuješ oslobodenie z nejakého hriechu. No Boh je ten, ktorý oslobodzuje. Boh je ten, ktorý uzdravuje, pretože Ježiš Kristus je ten istý. Včera, dnes aj na veky. Rozmýšľaj o svojom živote. Čo chceš robiť? Sadni si so svojou rodinou doma a povedz si, tak ako Jozua povedal, že ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Povedzme aj my Bohu, keď pôjdeš domov, sadni si do svojho rodina a povedz, je čas, aby sme slúžili Hospodinovi, je čas, aby sme chválili Boha, je čas, možno máš dar, tak ako ty máš dar spievať. Ako máš, otvorím tebe teraz, tak ako máš dar od Boha spievať. Nezakop tú hrivnu,
Možno si prežila mnoho sklamaní, ale Boh chce, aby si ho chválila. Každý jeden z vás má dar od Boha a Boh nechce, aby si zakopal svoju hrivnu, pretože dáš jeden deň počet za to, ako si žil pred ľuďmi, ako si žil pred Bohom. Boh chce, aby ten dar, ktorý je vložený v tvojich rukách, a Biblia hovorí, že rozniecuj ten dar. Rozniecuj ten dar, ktorý je v tebe. No i z vás potrebujú, viete čo robiť? Naozaj dôverovať Hospodinovi. Pretože ste draho vykúpení, nie striebrom ani zlatom, ani diamantami, ale ste vykúpení drahocenou krvou bezvadného baránka Ježiša Krista a váš život už nepatrí vám. Môj život už nepatrí mne. Koľko vecí by moje telo chcelo robiť? Koľko žiadostí mám v sebe? Ale ja vám poviem tak, že moje srdce už patrí Kristovi. Tvoje a moje srdce má patriť Ježišovi Kristovi, pretože sme draho vykúpení jeho krvou. Rozmýšľaj nad sebou. Rozmýšľaj naozaj, že či mu odozdáš naplno svoj život. A ako viete, mnohým z vás som hovoril, vstup do služby. Slúž Hospodinovi. Ja verím tomu, že mnohí z vás teraz budú slúžiť Pánovi. Nechcem, aby ste sľubovali, ale ja verím tomu, že to urobíte. Takže toto bol úvod, aby som chcel dnes kázať na tému Víťazný beh o závod. Možno mi povieš, ale počkaj, nebeské kráľovstvo je o tom, že máme bežať? Áno. Pavol hovorí o tom, aby sme bežali. Ak máš písmo pri sebe, verím tomu, že ste nezabudli na Biblie, pretože som dal na Facebook, že maska a Biblia. Vidíte svoje Biblie, kto nezabudol na Bibliu? Sláva Bohu. Sláva. Miky, ty neberie Bibliu. A máš písmo pri sebe, otvor si so mnou do listu Židom, kapitola 12, od 1 do 8. Pozorne počúvaj, čo písmo. Cítite sa dobre vonku? Dobre, fajne vonka, nie? Fúka na vás. Takže môžem čítať Božie slovo? Sme pripravení? List Židom, kapitola 12, od 1 do 8. Si pripravený počuť Boží hlas? Si pripravený počuť to, čo Pán má pre teba dnes? Takže čítam. 12. kapitola. Preto aj my, keď máme taký veľký oblak svedkov okolo seba, zložme každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech. A tak s trpezlivosťou bežme pred nami ležiaci beh o závod, hľadia stav na veľvodcu viery a dokonavateľa Ježiša, ktorý miesto radosti, ktorá ležala pred ním, strpel kríž, opohrnúc haňbou a posadil sa po pravici trónu Božieho. Lebo povážte toho, ktorý strpel od hriešnikov také sebe protirečenie, aby ste umdrevajúc neustali vo svojich dušiach. Ešte ste sa nesprotivili až do krvi v borbe proti hriechu a zabudli ste na napomenutie, ktoré vám hovorí ako synom: môj synu, nepohrdaj kázňou Pánovou ani neumdlievaj, keď si ním karaný, lebo koho Pán miluje, toho kázni a švíha každého, koho príjma za syna. Ak znášate kázeň, Boh sa vám podáva ako synom, lebo kde je že nejaký syn, ktorého by nekáznil otec? Ale ak ste bez kázne, ktoré sa stali účastní všetci, vtedy ste cudzoložňatá a nie synovia. A chceš vojsť do Božieho kráľovstva, potrebuješ sa hýbať až do konca. Všimni si, čo Ježiš hovorí. Mnohí kresťania si zobrali tak kresťanstvo, tak lacno kresťanstvo, že si myslia, že keď povedia nejakú básničku, že Pán Ježišu, príď do mojho života, buď môjim pánom a spasiteľom, a že nepodajú svoj život aj vôli Božej, že budú spasení. Viera bez skutkov je mŕtva a Ježiš hovorí takéto slovo, že ten, kto verí v Syna Božieho, má večný život. Je to tak? Ten, kto verí v Syna Božieho, má večný život. Jan 3:36 hovorí: ale tento nie je vo viere poslušný synovi, neuzrie života, ale Boží hniev na ňom zostáva.
To znamená, že Ježiš Kristus hovorí, že a Biblia hovorí, že ten, kto vytrvá do konca, ten bude spasený. V čom vytrvať až do konca? Prečo vytrvať až do konca? To znamená, že prichádzajú tlaky na tento svet. Prichádzajú tlaky do tvojho života. Zrazu, keď ty príjmeš naozaj Ježiša Krista za svojho Pána Spasiteľa, tak sa znovu zrodí z Boha. To z vás pozeral live vysielania, ktoré som dával, a hovoril som tam aj o znovuzrodení. Vieš, ty a ja, ak si znovuzrodený, už nie si znovuzrodený z človeka, z vôle človeka, ale tým, že si prijal Božie slovo, Duch Svätý prišiel do tvojho života a On ťa znovu zrodil, už nie si z vôle človeka, ale si z Boha splodený. A ak si z Boha splodený, či chceš alebo nechceš, vieš o tom, že si v boji, že sme vo vojne, že je tu kráľovstvo temnoty a kráľovstvo svetla. Tým, že si prijal Ježiša Krista, tak Boh ťa premiestnil do kráľovstva Syna Jeho lásky. Takže vieš, čo diabol chce? Diabol chodí ako revúci lev a hľada, koho by zožral. Takže Ježiš hovorí, Biblia hovorí, že ten, kto vytrvá až do konca, ten bude spasený. Mnohí si mysleli, že keď príjmu Ježiša Krista a na začiatku budú takí horliví pre Boha, že budú chváliť Hospodina, ale nevydržali až do konca. Možno na začiatku, nevera, tak na začiatku. Možno chodili 2-3 mesiace silné za Bohom, že možno zmenili aj svoje životy. Čo si myslíte, budú spasení, keď Ježiš hovorí, že tento vydrží až do konca? Vieš, mnohí, keď viem, že mnohí kresťania, ktorí tak krásne išli, dokonca aj pastori, dokonca služobníci, kázatelia, ktorí tak kázali horlivo, potom spadli do hriechu a nakoniec oni začali útočiť proti cirkvi Kristovej. A ja verím tomu, že žijeme v posledných dňoch, či tomu veríš alebo nie. Vieš o tom, že sme na konci časov, že Ježiš Kristus príde? Mnohí si mysleli, že keď prišiel koronavírus, že Ježiš Kristus príde v ten deň. Ale Ježiš Kristus príde vtedy, keď povedia pokoj a mier. Ježiš Kristus príde ako zlodej v noci, to znamená, že vtedy, kedy najmenej to budeš očakávať, vtedy Ježiš Kristus príde. Takže, kto sa môže zúčastniť toho behu? Vidíme, že je tu beh. Je tu beh kresťanov, ktorí bežia. Kto sa môže zúčastniť? Viete pravidlá tohto behu? To sa môže... Môže každý behať ten beh? Čo si myslíte? Môže každý behať? Prišli za Ježišom a hovoria: Pane, pôjdem s tebou. Pôjdem s tebou, musím pochovať svojho otca. Dovoľ mi, aby som pochoval svojho otca. Čo mu Ježiš povedal? Nechaj mŕtvy, nech pochovajú mŕtvy. Prišiel iný za ním a mnohí za ním prišli, ktorí sa chceli stať učeníkmi Božími. Ale nedokázali sa zbaviť toho, čo milovali viac ako Krista. Prišli za Kristom a hovoria, že Pane, ako mám zdediť Božie kráľovstvo. Mladý chlapec prišiel, mladinec, ktorý mal veľké bohatstvo. Pôjdem s tebou, otori, predaj majetok a rozdaj chudobným. Keď počul, že má rozdať chudobným, tak odišiel smutný. Chcem vám povedať, že mnohí z vás, ktorí tu sedíte, Boh vám hovorí do života, aby ste sa zbavili nejakých vecí. Boh vám dokonca hovorí, že dokonca mnohokrát Duch Boží vám hovoril a viete, čo to je každý z vás a ja viem, čoho mám sa zbaviť. Boh vám hovorí do svojho života, aby ste sa zbavili niektorých vecí a je to na tebe, že či sa zbavíš a pôjdeš bežať ten beh. Alebo že či budeš len ten divák, ktorý sa bude pozerať na kresťanov, ako to zvládne. Biblia hovorí, keď si čítal dobre, pozri sa ešte raz do Židom, kapitola 12, od 1. do 8. verša a všimni si jednu vec,